Čat kryptofanúšikovia, som nadšený, že vám môžem predstaviť úžasnú obchodnú platformu, ktorá momentálne spôsobuje veľký rozruch. Nezabudnite sa prihlásiť na odber a kliknúť na zvonček, aby vám neunikli žiadne z mojich budúcich kryptotypov. Tak poďme na to. Všetci vieme, že obchodovanie s kryptami môže byť ťažké. Trhy nikdy nezatvárajú, je tu nekonečné množstvo mincí a udržať krok je náročné, obzvlášť pre nováčikov. Ale mám pre vás ideálne riešenie. Tento AI obchodný asistent je skutočnou revolúciou. Je to ako mať vlastného kryptokouča, ktorý vám pomáha zlepšovať stratégie a poskytuje cenné postrehy. Najlepšie je, že môžete začať okamžite. Platforma ponúka 300 bezplatných registračných miest, ale rýchlo sa míňajú. Oficiálny odkaz nájdete v popise nižšie. Zabezpečte si svoje miesto teraz a zostaňte naladení na prelomové funkcie. Tak čo robí túto AI platformu tak špeciálnou? Je neuveriteľne užívateľsky prívetivá s elegantným webovým rozhraním, ktoré funguje na akomkoľvek zariadení. Ale vzhľad nie je všetko. Bot používa pokročilé AI algoritmy na analýzu trhov, identifikovanie trendov a poskytovanie detailnej analýzy na vylepšenie vášho obchodovania. Prispôsobí sa vašej úrovni znalostí, či ste začiatočník alebo expert. Nastavenia sú plne prispôsobiteľné a môžete ich vyskúšať v demo režime bez rizika predtým, než prejdete na živé obchodovanie. Podporuje všetky hlavné kryptomeny, ktoré poznáte a milujete: Bitcoin, Ethereum, Ripple, čokoľvek vás napadne. Registrácia účtu je jednoduchá. Choďte na webovú stránku, vyplňte svoje údaje, trvá to asi 2 minúty. Vložte aspoň 250 eur na financovanie svojho účtu a ste pripravení začať. Žiadne poplatky za vklady alebo výbery, úplná kontrola nad vašimi financiami, špičkové šifrovanie a flexibilné možnosti platby, debet, kredit, krypto, je to na vás. Teraz malé varovanie. Ako pri každom populárnom nástroji, podvodníci vytvárajú falošné kópie, aby vás podviedli a obrali o peniaze. Nenechajte sa nachytať. Jediným legitímnym zdrojom je oficiálna webová stránka a ten odkaz vám dávam do popisu. Použite ten odkaz a iba ten. Keď ste pripravení, nastavte botovi svoju úroveň asistencie a nechajte ho pracovať na analýze trhov a uskutočňovaní obchodov, aby vám dal vážnu výhodu. Táto platforma je revolučná pre každého, od začiatočníkov po skúsených profesionálov. Tak čo, ste pripravení na seriózne zisky? Kliknite na odkaz v popise a začnite obchodovať teraz. Napíšte komentár, ak máte otázky, dajte like a pripravte sa na to, ako sa vám začnú hrnúť tie pôsobivé zisky. Ďakujem za sledovanie a uvidíme sa v ďalšom videu. Zostaňte naladení, dovidenia.